Prečo by si vaša firma mala vybrať Craft CMS namiesto WordPressu? Veď WordPress má šablóny, WordPress má pluginy. Ale WordPress vám ponúka jedno riešenie na každý problém. Určite by ste si nedali bežecké topánky do tanca, tanečné topánky na beh. A práve Craft CMS vám ponúka presne flexibilné, prispôsobené riešenie na váš problém pre váš web. Craft CMS je moderný redakčný systém, bez zbytočného kódu, bez šablón, presne to, čo vaša firma potrebuje. Plná kontrola nad obsahovou štruktúrou, funkciami aj vzhľadom podľa vašich potrieb. Craft CMS od základov je prispôsobiteľný, preto potrebuje menej externých rozšírení pluginov. Tým vzniká menej možností na bezpečnostné riziko. Je kompatibilné so špičkovým zabezpečením a biometrickou autorizáciou, lebo bezpečnosť nie je opcia, bezpečnosť je nutnosť. Keď Craft je tak skvelý, prečo ho nepoužíva každý? Lebo je pre profesionálov, pre firmy ako sme my, ktorí to s vývojom myslia vážne. A pre našich zákazníkov, ktorí sa nechcú uspokojiť s bežnými riešeniami a myslia na budúci úspech. Ak vás zaujíma, čo tento systém dokáže v praxi, ozvite sa nám a radi vám to predvedieme.